Nedeľné popoludne, milé dámy, vážení páni, všetci milovníci festivalov, teplého počasia, leta a predovšetkým dychovky. Touto úvodnou orchestrálnou polkou s názvom Svižná vás dnes privítala dychová hudba Drietománka. Samozrejme Drietománka vedie ju kapelník Jaro Múdry mladší. No a priatelia, ja som rada, že vám počasie vyšlo. Neviem, či vám tu pršalo, ale nám teda po ceste riadne, tak sme sa trochu báli, že či tu nebudeme hrať presilovku, ale očividne vás tu je viac než dosť, to sa veľmi tešíme. Pred nami boli fantastické kapely, tak dúfame, že nabehneme na ten rozbehnutý vlak. Zahráme vám k tomu krásnu ľudovú polku s názvom Kedyže to Žitko zíde v úprave Jana Múdreho. Dychová hudba Drietománka. Tvrdá zem je, tvrdá zem je, nehoda.
motička, len motička, bo tam ona na zemi je poraná. Len motička, bo to ona, byť kopala, byť kopala, aj matka so zabiju. Až vodičku dám na mini, polievaj ju so sami. Až vodičku zahúb na mini, voda káma, pre teba má, nechci žiadna. Michalcová a moje meno je Monika Múdra. Ďakujeme pekne, priatelia. Takže to bolo Žitko. My túto skladbu máme veľmi radi, pretože ako sme cestovali sem k vám, trvalo nám to viac ako 2 hodiny, ale keď sme videli tie davy tu nám, tak si myslíme, že to naozaj stálo za to. A tak sme sa pozerali po tých poliach, ako to krásne Žitko vám tu vyrastá, ako to rastie a určite za chvíľku príde aj ten čas, kedy ho bude treba zožať. No a práve preto Jarko Múdry si povedal, keď to žito už tak pekne rastie, tak dáme do repertoáru aj takúto skladbu, aby sme si pripomenuli to teplo, leto, krásne počasie. Takže o tom presne bola táto skladba a samozrejme aj o láske, ako všetky naše skladby. No a vy, čo nás poznáte, tak viete, že teda pochádzame z Drietomy a tí, čo nás poznáte trošku viac, určite viete, že dychová hudba Drietomanka takisto vo svojom repertoári zahŕňa skladby, ktoré sú z trenčianskeho regiónu. A viete prečo? Viete, ako ďaleko je Drietoma od Trenčína? No čo by kameňom dohodil? Presne tak, je to 5 kilometrov, takže my sme v podstate takí Drietomo-Trenčania. No a práve preto, aby sme ľuďom prispôsobili, alebo teda priblížili to naše prostredie aj piesňou, tak máme vo svojom repertoári skladbu s názvom Trenčiansky zámoček v úprave Jožka Lehockého. Nech sa páči. Dojde ti mami má, žalostná rovina. Rovina, rovina, čo to za rovina? A zase si našie, kraje rečku inú. Musím od teba odobrať.
Takže Trenčiansky zámoček, alebo teda inak ten krásny Trenčiansky hrad, ktorý sa tam týči, mnohí z vás ste tam určite boli. No a priatelia, ako iste viete, tak my Slováci veľmi radi na Moravu chodíme, a teda nielen preto, že sú tu určite veľmi srdeční ľudia, máme tu veľa priateľov, kamarátov, známych, nielen medzi muzikantami, ale osobne aj medzi vami poslucháčmi. Ale takisto vieme, že tu máte fantastické vínko, výborné, kde sa pozrete, tam je vinohrad, slniečko vám tu praje, takže aj vínku sa darí. Aj my na Slovensku máme nejaké to vínko a tiež si ho veľmi ceníme a myslíme si, že teda sú značky, ktoré sú veľmi chutné. A aby sme si teda priblížili vínko aj piesňou, tak sme do svojho repertoáru zahrnuli skladbu, ktorá má názov Ešte vínko nevykyslo. Je to veľmi známa skladba, tak určite si ju môžete s nami aj pospevovať. No a náš tenorista Janko Múdry jej obliekol taký trošku netradičný šat. Tak počúvajte, snáď sa vám zapáči. Ešte vínko nevykyslo. Ešte vínko nevykyslo, chlapci, píme ho. Ešte vínko nevykyslo, chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho, chlapci, píme ho, chlapci, píme ho. Až do rána, až do rána, až do rána, píme ho. Chlapci, píme ho, chlapci, píme ho, chlapci, píme ho. Až do rána, až do rána, až do rána, píme ho. Woohoo!
Ďakujem pekne, Richova hudba, Driedemanka. Aj táto polka bola zbera jedného z našich dvorných autorov, respektive úprave jedného z našich dvorných autorov, Janka Mudrého, našeho tenoristu a trombonistu. No a my budeme pokračovať ďalej. Dámy a páni, ako už hovorila moja kolegyňa Monika na začiatku, je krásne jarné počasie, žitko pomaličky dozrieva a začína aj sezóna festivalová. Ako už hovorila aj Mirek Kratochvíľ, bol festival v Moravských Budejoviciach. Dneska tu máte krásny festival a ide leto a čakajú nás ďalšie a ďalšie. Ani my na Slovensku nezaostávame za vami, keďže tu je predsa len ten dychovkárskejší kraj ako u nás, ale my sme tak na kraji, tá naša dedinka Drietoma a naši muzikanti sú aj v tomto veľmi aktívni, takže mi dovolte, aby som vás pozval na dva krásne festivaly, v tomto vstupe špeciálne iba na jeden, lebo ten bude už o dva týždne. Piatý ročník festivalu Na plný dých a organizuje ho skupina ľudí s názvom Občianske združenie Na plný dých a zhodou okolností je to práve Janko Mudrý, ktorý stojí tu za mnou, ktorý to so svojou manželkou, našou speváčkou Monikou celé vymyslel a Ľubko Gašparík, tam vzadu ešte tretí človek, ktorý im pomáha ako tí traja hlavní a potom skupina ešte ďalších pár ľudí, zanietencov, ktorí sa rozhodli, že urobia festival, ktorý na Slovensku nemá obdoby, pretože je to festival dychovkového žánru prevážne, ale trvá až 3 dní. Čiže na takomto podobnom mieste, kde sa môžete aj vyspať, podstanný, keby ste chceli, Vlado Kocúrek už hovoril, kameraman, že prídem, donesem si aj stan. Takže v piatok 22. to začína, no a keďže nie som ja ten povolaný, tak mi dovolte, aby som pozval, teraz neviem, či Janka, alebo môže Moniku. Monika, poď. Poď nám povedať teda bližšie, lebo ja si nepamätám presne, aby som náhodou niekoho nezabudol. Čiže 22. v piatok, Moravské Lieskové, ihrisko Šance, to je hneď za hranicou, keď idete smerom na za dedinkou Kvietná stráni na Nové mesto nad Váhom, čiže kúsek, čo by kameňom dohodil, pravda. Takže piatok začíname, končíme až nedeľu. Monika, čo nás čaká, povedz nám v skratke, na čo sa môžu diváci, ktorí by náhodou aj z tohto regiónu sa rozhodli, že zavítajú do našich končín, na čo sa môžu tešiť? No jasné, tak piatok to začína o 5, aby ste teda stihli prísť aj vy z práce, aby ste sa mohli trošku uvoľniť a budú tam také miestne dýchové hudby ako Lieskované alebo spoza hranic Březoviané. No a tešiť sa môžete, tento rok sme trošku spravili zmenu, tešiť sa môžete na známu kapelu, ktorá propaguje goralský štýl, ľudovú hudbu, Kolárovci. Myslím si, že ich určite veľmi poznáte. No ale na čo sa my osobne tešíme ako dychovkári, tak to je bez pochyby dýchová hudba Gloria, ktorá je pre nás veľmi inšpiratívna. Je to krásny orchester, ktorý hrávajú nielen ľudovú skladbu, ale aj celosvetové medzinárodné hudby, teda skladby. V sobotu myslím, že to bude, áno, Tomáško, ešte niečo si chcel povedať? Áno, však povedz ďalej, sobotu, Mistriňanka, Drietomanka. Sobota, presne tak, je to Mistriňanka, Drietomanka, potom sú tam rôzne ľudové orchestre, Polún, Huncúti, harmonikárka Vlasta Mudríková. No a tá nedeľa je pre nás takým prekvapením samotným a teda aj pre vás, pretože je to taký skôr jazzový deň. Sú tam síce dýchové orchestre, ktoré hrajú na dýchové nástroje, ale trošičku iný štýl. Bratislava Hot Serenaders, ktorí hrajú takú tú prvú začiatkovú jazzovú hudbu ako za prvej Slovenskej republiky v 30 rokoch. No a potom je tam Big Band Na plný dých, hráme premiéru a solista, jeden z hlavných solistov je Martin Madej, na Slovensku veľmi známy. Takže máte sa určite na čo tešiť, medzi tým fantastické jedlo, je to krásna príroda, všetko zabezpečené, nadokrytý stan, takže nezmoknete, nebude vám zima. Tak, super, to bola vyčerpávajúca pozvánka, takže ešte raz Na plný dých 22., 23., 24. června. Srdečne vás pozýva tu práve Monika s Jankom, sú hlavní organizátori. Teraz už Janko sa predstaví v úlohe solistu, pretože spolu so svojím bratom a našim kapelníkom Jarom Mudrým mladším vám zahrajú a spolu s Drietomankou solovú skladbu s názvom Setkanie. Jaro Mudrý, Janko Mudrý. Nech sa páči. Thank you.
A komu prišla povedomá, tak určite si spomínate na vašu spevačku Hanku Zagorovú a talianského speváka Drupiho, tak práve od nich dvoch bola táto skladba prevzatá. No a aby to stále nebolo iba o tých múdrych, tak máme tu aj chlapca menom napríklad Michalec, alebo teda on síce vypadá ako chlapec, ale už je to muž dospelý a má už aj svoje vlastné detičky, teda dieťa jedno. A je to pán učiteľ, Ľubko, postav sa, nech ťa vidia. Áno, že my sme všetci deti vlastne celý život, že minimálne svojich rodičov a keď sa trošku do tej svojej fantázie dostaneme naspäť, tak stále sa v nás budí kus dieťaťa. Ale to je práve to dobré, čo v nás má zostať a čo je to správne, aby tam bolo. No a prečo hovorím o Ľubkovi? Hovorím o ňom preto, pretože on niekedy, keď si tak oddýchne, vyloží si nohy na stôl, tak si povie, že ja mám dneska šťastný deň. A keď tak o tom šťastnom dni stále hovorí, on je taký optimista. Tak jedenkrát si spomenul, že pozná skladbu, ktorá je teda svetovo známa, má názov Oh Happy Day a jemu sa tá skladba zapáčila, pretože vyjadruje presne to, čo on cíti, keď si proste vyloží tie nohy na stôl a keď zbadá tú svoju manželku Evičku Michalcovú, moju kolegynku, spevačku, tak túto skladbu upravil a Drietománka ju s obľubou hráva. My ju dnes hráme aj pre vás, skladba Oh Happy Day, úprava Lubomír Michalec. Thank you.
oddychová hudba.